hajrujú ľudí pomaly a vyhadzujú ich rýchlo. Nepoznám žiadneho podnikateľa, ktorý by zarobil menej, ako keby bol zamestnaný na full-time oh, job. O, a taký určite sú. Ja som investoval to najcennejšie, čo každý človek na tejto planete má. Lenže tam som zlyhal, tak som nevedel, ako rýchlo naberať ľudí, ako ich školiť, ako ich zapájať do procesu, ako, ako delegovať. Vieš, že, vieš čo je jediná vec, ktorá ti nikdy nezdraží? Nie. Tak kde si fixneš cenu. V podstate je to veľmi podobné hej? Hm. že všetci len veria, že to porastie. Neži... Fokus na rast je prežitie. To, keď sa rozhodneš, že ja už nepotrebujem rásť, tak vlastne začneš klesať a špadneš. Milan, keď k tomu tvojmu podnikaniu, tá cesta k nemu bola neúplne tradičná. Hm. To znamená, že nebol si, že nemáš neviem, že dokončenú vysokú školu, nemáš za sebou nejaké zamestnanie a potom väčšina ľudí ide podnikať. Ty si v podstate hneď na strednej škole začal podnikať. Je to lepšie alebo horšie, že nie tá cesta tradičná? Akoby z pohľadu, teraz keď sa to spätne pozeráš. No, ja som začal podnikať, lebo ma to bavilo, lebo niekto, každý sme mali nejaké tie osobné aktivity, ktoré sme robili jednoducho ako tínejžri a mňa bavilo programovať a popri tom z toho vlastne vzniklo to podnikanie. Takže ja si myslím, že je dôležité začať čo najskôr, lebo čím skôr začnete, tak ten, tá vaša trajektória pôjde rýchlejšie a rýchlejšie, ako budete rásť. Ja napríklad, keď som začal v tých 16 rokoch, tak keď moji spolužiaci skončili vysokú 25, ja som už mal pomaly 10 rokov skúsenosti. No a mhm. oni vtedy akože začali sa orientovať, hej. A kým sa oni zorientovali za 5 rokov, tak ja už som mal 15 rokov skúsenosti a predal som prvú firmu. To znamená, že ak vieš, že čo ťa baví a čo chceš, je lepšie začať čím skôr a nečakať. No ak vieš, čo ťa baví, tak za tým chôď a rob to ak ťa to dokáže uživiť, tak to rob profesionálne. Ak to robíš len preto, lebo ťa to baví, tak si budeš musieť nájsť na konci dňa nejakú aktivitu, ktorá ťa, ktorá ťa bude živiť. Hmm. Išiel si v podstate, keby keď to nazveme dnešnými startupovým slovníkom, takým bootstrappingom, to znamená, že Ty začal čo, si... <laughs> Ja, sorry, ja som sa nemal čas učiť tie slovníky startupové, a... lebo ja som to iba robil. Dobre, išiel si, išiel si organickým rastom, keď to poviem takto slovenský. Hmm. To znamená, že na začiatku si nemal keby nejakú veľkú investíciu, išiel si kvázi, investoval si to, čo si zarobil. A je to lepšia cesta, alebo lepšia na začiatku, nazvem to, že dostať tú páku a dostať nejakoby od milión eur a rozbiehať to už takto? Čo je lepšia cesta? Ja som investoval to najcennejšie, čo každý človek na tejto planete má. Svoj čas. A potom som v podstate z toho času vybudoval, vybudoval viac menej to, čo dneska mám. Samozrejme, keď dokážeš skombinovať ten čas ešte s nejakými cudzými peniazmi, tak o, ten raz môže byť rýchlejší. Takže ak vám niekto ponúka peniaze o, pre urýchlenie vášho rastu, tak ich berte. Ale také peniaze ti vie aj banka, hej, že pri nehnuteľnostiach to je najkrajšia vec, ktorú môžeš mať je bankový úver, lebo ten bankový úver ti splatia nájomníci a ty zarábaš jedna vec na tých splátkach nájmu a zároveň zarábaš na tom, že tá inflácia jednoducho tu bude navždy, a, ona ti vlastne tlačí hodnotu o, toho bytu stále hore. Áno, ale to podnikanie je trošku keby, že in, iný, iná forma, nazvem to, že zárobkovej činnosti. Samozrejme, no. To znamená, že keby, keby si zarakladal tie firmy dnes, išiel by si do investície, prijal by si nejakú investíciu, alebo by si išiel, akoby nazvem to, že rovnako logikou z tohto pohľadu, ako, ako si išiel. Čo by si odporúčil ľuďom, ktorí na tým dneska premyšľajú? Ja som ja keď som začal podnikať, tak na konci ja som musel v roku nájsť investora, ktorý mi pomohol mm -hmm. po tom období, keď už som to financovať ja a pe Family peniaze, tak som potreboval toho ďalšieho investora, mm -hmm. angel investora, na urýchlenie toho rastu. Inak vlastne, on bez t takto ja som nemal ten čas sa naučiť všetky tie zázračné slovíčka, ktoré dnes všetci startupisti používajú, keď som to začal robiť. Čas ma ja najskôr začal investovať svoj čas, urobil som MVPčko, potom som získal, že, že, peniaze from family and friends, lebo vlastne prvé peniaze mi dali rodičia na prvý server a kúpili mi počítač. Potom nasledovalo, že, že, prvé kolo, že našiel som angel investora, ktorý sa pozrel na môj strašný biznis plán, ktorý keby som sa dneska na pozrel, tak asi by som mm -hmm. ho sám nezainvestoval. Čiže našiel som angel investora a, a dostal som sa vďaka angel money tam, kde som. A je možné, že keby som sa fokusoval len na jednu konkrétnu oblasť, tak potom by som mal také tie ďalšie investičné kola. A miesto toho, aby som bol najväčší startup na Slovensku, som mohol byť o... najväčší v tom segmente Ale Lenže tam som zlyhal, lebo som nevedel po anglicky. A keby som vedel po anglicky, tak pochopím, že ten produkt, ktorý mi vyrábame na Slovensku, on celosvetovo neexistuje a ja som s ním mohol ísť do sveta. Čo vlastne mňa zastavili pred tými ďalšími founding kolami O neznalosti angličtiny a, a toho globálneho prostredia. To znamená, že čo praxi, že ty, to, že keď sa služba fungovala na Slovensku, mal svojich akýby zákazníkov, klientov, používateľov a ty si to isté mohol spustiť teraz, poďme, neviem, do Česka, alebo do Nemecka, alebo kdekoľvek a tam si nešiel preto, lebo si spal, ok, tak aj tak tomu nerozumiem, tomu jazyku, nerozumiem tomu prostrediu, tak zostajem tu pekne na Slovensku? Akože tým Čechám, ako keby hmm. rozumiem tomu hey, jazyku, jasne, hej? Hey ale jednoducho tie Čechy... Inak, že keby som rozumel tomu, že tá služba neexistuje, že na anglicky mm -hmm. hovoriacich trhoch a španielsky mm -hmm. hovoriacich trhoch neexistuje globálna, tak jednoducho by malo zmysel ísť práve na tie globálne trhy. Mm -hmm. že ten český trh, ja som sa tak vždy na to díval s so rešpektom kvôli tomu, že vlastne, akože to sú tí naši väčší bratia. A, ale keby, keby vtedy som mal ten overview toho, že wow, ten, ten svet je tak obrovský, kde ja môžem ísť s jednou službou tak o, dneska v podstate možno mám aktívum v jednom alebo dvoch segmentoch, ale obrovské. Takže je tá rada aj pre tých ľudí, ktorí začínajú podnikať dnes, ale podnikajú pár rokov, mm. že v momente, keď sa dá, keď to má zmysel a robíte pôvodné kola, choďte čím skôr, keby go global, keď to poviem takto, že choďte do zahraničia čím skôr? No jasné. Akože ten svet je obrovský, nemáš žiadne hranice a jednoducho zostať na malom slovenskom trhu je veľká škoda. Čiže čokoľvek, čo robíš, tak áno, aj na Slovensku môžeš zarobiť pekné peniaze, akože ja som toho dôkazom. ale A na druhú stranu, na tom globálnom trhu dokážeš oveľa viac narasť. A keď robíš nejakú službu, ktorá má byť veľká a úspešná na Slovensku, tak musí byť veľmi všeobecná. Uh -huh. Zatiaľ, čo keď urobiš urobíš službu zameranú na malinký segment, ja neviem, pol percenta uh -huh. populácie, tak môže byť s ňou úspešný, ale musíš celosvetovo. Pri, pri tom škáľovaní by som ešte chcela chcel zastaviť, lebo ten príbeh bol, že ty si kvázi bol, že programátor, to znamená, že aj tie prvé služby si programoval ty sám, tam znamená si potom pár kolegov a tak ďalej a v nejakom momente sa samozrejme z programátora človek preúpne do manažmentu. Zrazu ako, že tých ľudí není 5, 10, 20, 30, ale už, už neprogramuješ na dennej báze, ale manažuješ. Ako ako si to ty keby zvládol? Že zrazu, že už nie je môj najväčší skill to, že viem rýchlo programovať, ale mm -hmm. že viem postaviť tým, ktorých ľudí, tých najlepších a talentovaných, ktorí rastú, že išlo to v pohode a vlastne nejakých konzultantov, alebo ako, ako toto riešiť? No, ja som rastol sám a konzultantov, že poviem, že chvála Bohu som nemal a bohužiaľ som nemal. Ok, je? to, Lebo, čo to znamená. Dobre, že? No, chvála Bohu som ich nemal, lebo vlastne všetci ľudia, ktorí som sa časom stretával, tak jednoducho nerozumeli tomu môjmu segmentu a vlastne dávali mi rady, ktoré na konci dňa, keď som ich veľakrát vypočul, tak ma stiahli nesprávnym smerom. Uh -huh. a čiže A či vlastne to, v čom som, som sa ja vyznal, tak chvála Bohu, tam som nemal tých konzultantov, ale potom sú veci, ktoré som si neuvedomal, že neviem dostatočne a keby som mal niekoho, kto mi s nimi pomôže, tak by som dokázal rásť oveľa rýchlejšie a oveľa viac. A, a také tie najdôležitejšie oblasti, kde si myslím, že som mohol oveľa viac rásť a rýchlejšie, že keby som mal niekoho, kto by mi poradil, také tie oblasti, ktoré som časom až zistil, hej, že, mm -hmm. že aký veľký je svet, potom no, ako naberať, nahajrovať ľudí, ako rýchlejšie rásť, čo sa týka počtu ľudí, ako lepšie odovzdávať a delegovať tie kompetencie ľuďom bez toho, aby som strátil tú kontrolu, mm -hmm. kde som bol ja dobrý. To znamená, ja som vedel, ako má vyzerať produkt, ako má vyzerať ten, ten ťah na bránu s tým produktom a marketingom, ale keď som začínal, tak som nevedel, ako rýchlo naberať ľudí, ako ich školiť, ako ich zapájať do procesu, ako, ako delegovať. Na toto som bohužiaľ nemal konzultantov. To, že to je ten moment, kedy nazvem to, že tá firma sa rýchlo škáluje, rýchlo rastie. Hmm. Keby si odporučil niekomu, že, okay, že teraz zober na palubu a nemusí to byť len konzultant, hmm. to môže byť nejaký biznis partner alebo nejaký investor, ktorý priesie know-how ktokoľvek, ktorý ti pomôže práve s týmito vecami, lebo ty ako ten človek zakladateľ sa vyznáš v tej svojej oblasti, ale je dôležité mať niekoho, kto ťa posunie v tom nazvem to, univerzálnom manažmente. Hej. úplne presne ako hovoríš. No, to, to sa teším, že som to úplne vystihol. Ale teda, aby som to zopakoval, tak <coughs> áno, že najdôležitejšie je, že ty vieš, čo je tá tvoja expertíza, kde ty si ten founder a podnikateľ a to je to, že poznáš ten produkt, poznáš toho zákazníka, poznáš to prostredie, vieš, kam to chceš dotiahnuť, to je tá vízia, mm -hmm. ale jednoducho v tých, ako keby, základných manažerských zručnostiach si náber ľudí, ktorí to vedia robiť lepšie, akože nechce sa, sa učiť ako sa stať finančným riaditeľom do troch mesiacov, ako sa stať HR, HR mm. direktorom, mm. ako sa stať, ja neviem, motivačným koučom. Že na toto si vieš nájsť ľudí, ktorí ti s tým dokážu pomôcť a ty sa fokusujú na ten svoj core business. A inak toto je tá najdôležitejšia vec, že, že vždycky, že fokus, fokusujú sa, hej, že ty vieš, čo je tá tvoja sila a ty sa potrebuješ sústrediť na rozvíjanie tej mm. sily. Mm -hmm. Že ja keď som chodil do školy, tak nás učili, že keď si zlý, tak sa driluj to, čo si, v čom si zlý. Ale správna odpoveď je, že driluj sa v to, v čom si dobrý. Lebo jednoducho iba tam dokáže znásobiť ten, ten oh, svoj budúci výnos. To je tá tvoja, ak to superschopnosť? Že... Ja to volám superschopnosť, áno. Že rozširuj svoju superschopnosť. A čo bola tvoja superschopnosť? Ja som rozumel produktu. Čo tak... znamená, že si rozumel produktu? Ja som vedel, ako urobiť ten pokec uh -huh. alebo aktuality, uh -huh. alebo, alebo akýkoľvek web tak, aby ten človek to chcel používať, aby ho to bavilo používať a aby vlastne si kontinuálne rastol v návštevnosti a v počte používateľov a použití. Mm -hmm. A potom som vedel, že čo nesmieš robiť. Mňa tak. sa pýtali, že čo pridáte ďalej na ten pokec? A ja hovorím, že ja rozmýšľam vždycky, že ktoré tlačítko zruším. Lebo vlastne najväčšie umenie nie je pridávať funkcie, ale uberať. A, a to je tá moja superschopnosť, že jednoducho zamerať sa iba na ten core, ten, to hlavné a jednoducho to rozvíjať. A to, čo si ak by hovoríš, že tvoja superschopnosť, tomu, čo si rozumel, tak to si čiastočne si z toho exitol, samozrejme nechal si si nejaký podiel, mm. ale ako viac menej si z toho exitol a to, čo si zarobil, si dal do úplne novej oblasti, ktoré nazvem, to, že v tej dobe si asi veľmi nerozumel mm. a to sú, to sú reality a to ma akoby zaujíma, že, že v akom momente ten človek akoby si opustil niečo, čo si robil 15 rokov a asi si to vedel, že do poslednej nitky možno na Slovensku nebol väčší expert na to, ako, ako, ako bol a zase si do niečo nového, do úplne novej podnikateľskej oblasti, ktoré si opäť úspešný, a nie, trošku nepopiera to, to čo si povedal predtým, že vlastne že ten podnikateľ vie sa svičnúť aj zo niečo iného, ako by si toto porovnal. Mm -hmm. No, tak to zase. Rozumiem, mám pocit, že rozumiem tomu produktu, ktorý robím. Mm -hmm. Rozumiem tomu trhu, na ktorom som. Rozumiem, že ako robí ten produkt, aby bol dobrý pre tých zákazníkov. To sa o realitách. O realitách. A, a, ako, a ako akoby, ten produkt potom, tie, tie nehnuteľnosti tým zákazníkom buď prenajať alebo predať. Tomu rozumiem. Ale už som si zobral kvalitného CFO, už mám HR, používam o, coachov pre mojich ľudí a pre seba, o, mám niekoho so skúsenosťami, ako postaviť tie bytové domy alebo ofisy, mám niekoho so skúsenosťami, ako to projektovať, ako to povolovať. Čiže v zásade už som si rovno od prvého dňa našiel ten tím, mm -hmm. keď som sa tomu začal venovať ja full time, našiel ten tím, ktorý o, uh, v podstate akby, ktorému zverujem tie úlohy a nesnažím sa teraz zistiť, že všetko sám. Aj keď samozrejme, ak, že občas tých ľudí v tom týme treba obmieniať a hľadať, že, že, ktorý je ten správny človek. No, sa hovorí, že, že hajrujú ľudí pomaly a, a vyhadzujú ich rýchlo, hej. Čiže, že ono to znie tak necitlivo, ale pointa je tá, že keď raz zistíš, že niekto je ne, tu firmu brzdí alebo nie je do nej vhodný, tak jednoducho správ to rozhodnutie a nečakaj s ním pol roka, rok, dva. Lebo na konci dňa to rozhodnutie spravíš. Hm. Keď si už otvoril toho tému hiringu, ty si keď si príjmal prvých ľudí alebo stále príjmaš ľudí, tak je to viac akby, guts, intuícia, alebo si akože v tomto veľmi štrukturovaný a už si robíš taký checklist, že týchto 5 vecí musí mať a keď ich nemá, tak akože smola. ako k tomu pristupuješ? O, hej. Taktože nemyslím si, že minulé skúsenosti alebo alebo odmakaná škola je teraz ten základ, hej, lebo keď niekto aj vydržal niekde 7 rokov, tak možno len s ním aj trpezlivosť. Keď niekto menil každé 3 roky prácu, to ešte neznamená, že je job hopper. Čiže pre mňa je dôležitý ten feeling z toho pohovoru, z toho človeka. Mhm. Ale na konci dňa na tom pohovore, to sú, že rozhovory, hej, ľudia od sebe rozprávajú a teraz snaží sa zistiť, že či ti hovoria pravdu alebo nie, ale na konci dňa, že to, že či on je, nie je talker, ale je ten duer, zistíš až počas toho fungovania, mm -hmm. že na konci nejak že treba zobrať tých ľudí, dať im šancu. A ja hovorím, že keď na pohovore mám dvo, dvoch, troch, ktorí sú naozaj dobrí a mám iba jednu pozíciu, tak ja som vždycky rástol so, so všetkými firmami, takže ja som vedel, že ja budem potrebovať ďalšieho človeka o pol roka, takže, alebo o tri mesiace. Takže ak som videl, že na pohovore je niekto dobrý, tak som ho zobral hneď. obsadil som tú pozíciu možno o pol roka skôr. No a vlastne, čo sa mohlo stať? Že keď sa zistilo, že to bol dobrý hire, tak zostal a bol som happy, že mám vyriešené rovno dve pozície. No a keď sa zistilo, že vlastne jeden z nich bol talker a nie duer, tak mal som toho druhého našťastie. Veľmi často akoby vo svojich odpovediach spomínaš keby že rast. Že rast, rast, firma no. rastia a tak ďalej. Je to je to nutnosť? Lebo akože viem si predstaviť, že niekto povie, že ak okay, že ja chcem mať len firmu, ktorá je lokálne úspešná, mám jednu pobočku a funguje mi tuto, som spokojný, šťastný, akože tak ďalej. Je to, chápem, že aj tento prístup môže byť OK, ale keď chceš akoby, že byť úspešný, je dôležité rast s tou firmou, alebo môžeš sa akoby zastať a povedať, to mi stačí? Hmm. Ono, v potápaní máš, keď, keď ty dýcháš, tak keď sa mu zadýchneš, tak ideš hore keď sa veľa vydýchneš, žiješ dole, hej. Uh -huh. A vlastne, keď si začiatočník, tak lietaš hore dole v tej vode, 2 metre hore, 2 metre dole, hej. A vlastne, že tie, keď si akože, potápaš a potápaš dlho, tak vlastne chceš sa dostať do stavu, že keď dýcháš, tak máš neutral bojenci. Uh -huh. Že si v tej vode stále takto. Že plus minus centimetr. Uh -huh. Že sa nepohneš. No a toto, aby si dokázal, musí byť úplný expert. To není, že náhoda. No a v tom podnikaní to je to isté, hej, že to prostredie sa stále mení, to je jak voda, a teraz ty sa nadýchneš, ideš hore, vydýchneš, ideš dole. A že jednoducho schopnosť zostať na jednom mieste, to by si musel byť expert a sústrediť sa na to. Takže ja hovorím, že buď si drivovaný na to, že chceš ísť hore, alebo spadneš ako kamen dole. Takže ten rast je, je extrémne dôležitý. Ten že... fokus na rast je prežitie. Okay. To, keď sa rozhodneš, že ja už nepotrebujem rast, tak vlastne začneš klesať a spadneš. Lebo vlastne Ty tam nie si sám v tej, v, tej, v, tej, v, tej, v tej vode, hej, že ty nie si sám, čo podnikáš. Takže logicky, všetci sa ťa snažia predbehnúť, ktorí jednoducho makajú. Takže jediný spôsob, ako sa vieš udržať, ako si vieš udržať ten štandard, je, že by všetci prestali. Vtedy sa všetci udržíte. Čo asi je nemožné, ale to sa asi nestane. To sa nestane. A potom tu máš to zázračné slovo inflácia. A všetci akože vidia tú infláciu ako strašné zlohe, lebo akože každý rok sa mi pridajú peniaze a mne vlastne nestačia, lebo vlastne každý rok všetko zdražie. Hm. Ale ono to je viac ja menej trošku inak, že ono to je tak, že, že niekto príde a každý rok chce pridať. Takže keď chce niekto, aby som mu pridal 100 eur mesačne, tak ja mu pridám. Lenže čo ja urobím? Tak ja potom musím zobrať svoje produkty a každý rok o tých 5, 6, 7% zvýšiť cenu tých produktov, aby som hm. zaplatil tú rastúcu mzdu. Takže vlastne vždy, keď niekomu pridám, tak zdražili moje služby. Sú, sú firmy, ktoré to nerobia samozrejme, ale oni už neviem, lebo zomreli. Takže len tí, čo zdražujú a rastú, to, to sú úspešné firmy. Čo ak by dáva si zmysel? Len tí, čo zvyšujú mzdy, tým pádom hm. zdražujú, okay. rastú. Tí, čo nezvyšujú mzdy, prídu zamestnancov, zomru. Tí, čo zvyšujú mzdy, nezvyšujú cenu produktov, zomru. Takže na konci dňa jediná, jediná, cesta je, že zvyšovať mzdy. A mzdy, lebo ich budete musieť kontinuálne zvyšovať. Tým v podstate kontinuálne zdražujete služby a vytvárate infláciu. No a tým okrem iného rastete. Ale že to je jedna časť rastu. Samozrejme treba inovovať, môžete raz rýchlejšie, rýchlejšie, rýchlejšie. Prešli sme si akoby tie začiatky. Rast, nám no povedz. Ale toto, že tým, že vlastne teraz vidíš, že tá inflácia je neodvratná, tak vlastne zistí, že že čo je, vieš, vieš, čo je jediná vec, ktorá ti nikdy nezdraží? Nie. Tak, kde si fixneš cenu. A jak si fixne, fixneš cenu? Že ako získ, ako Takže zaistíš... Takže dlhodobý kontrakt si dáš, ja neviem, že Nie. nájom bude 10 rokov rovnaký, tak to myslíš? Tak si frajer, ak to toto dohodneš, ale že prvý spôsob, ako si fixneš dnešnú cenu, napríklad bytu je, že si ho dnes kúpiš. Mhm. Lebo máš fixnú tú cenu. To chápam. Hodnota bude rásť. No, a teraz... Bude rásť. No, bude. Tak kým si nevyberieš región, ktorý zomiera, hej? Čo robí veľa ľudí, ale, ale ja si vyberám región, kde, kde to rastie. A vlastne, a potom je otázka, že ale ja nemám tých 150 tisíc eur na byt. Tak tam máš jednu chod povedom, tak si ho zober na úver. Úver ti vlastne pomáha fixnú cenu. Či vlastne úver ti zarába na tom, že si za o 10, že o 10 rokov si kupuješ ten byt za dnešnú cenu. Lebo od 10 rokov máš splatenú časť ceny, no. ten hrozný úrok, ktorého sa nikdy nezbavíš, ale od 10 rokov, keby si kúpil ten byt, tak si ho kúpiš o 60% drahšie. Chápem. Ale ty si vieš fixnú cenu. Dneska. Takže rada je, že kúpuj byty, keď, kým môžeš. Kým človek na to, v momente, keď na to, keď na, to máš. No, pri bytoch, že kúp byt dneska, hej, alebo chceš si kúpiť pozemok, akože tak keď ho vieš kúpiť dneska, tak ho kúpiš určite lacnejšie ako 10 rokov. Áno, že ten, ten trh, ako keby, že tá, tá cena rastie v takých krivkách, že oni mm. sú krivé, raz idú hore, raz hore, raz dole. Ale na konci dňa, akože keď si zoberieš tú krivku za 100 rokov, tak ti tam vyjde pekná, pri, pekná priamka s nejakým, s nejakým rastom. A ten rast je preto, lebo ľudia dostávajú každý rok o niečo viac peňazí na výplatu. A to tlačí ceny hore. Chápem dostaneme sa keby k záveru a to je ešte, čo ma zaujíma na záver je, že ten, ten exit, to je to keby ten úspech podnikateľa, to nie je, že to samozrejme musí končiť exitom, ale v tom prípade to keby končilo pri niektorých biznisoch exitom. Kedy je tá správna doba, že Prvoklám, že ponuky na exit alebo tam nejaký vstup investora si dostával pomerne skoro, keď už bolo jasné, že, že tá služba alebo tie služby sú úspešné a ako k tomu pristupovať, že kedy, kedy už je ten správny čas? Ja keď som predával podiel vo firmách, tak to bolo vždycky v dobe, keď som si povedal, že ok, že teraz sa môžu do tej oblasti prísť medzinárodní hráči, ktorí majú viac skúseností ako ja, mm -hmm. takže lepšie je nájsť nejakého investora pre tú moju firmu, ktorú som založil, ktorý pomôže tej firme rýchlejšie rásť, ako keby som si ju ja nechal a superil by som s mojim slovenským developmentom proti tisíc developerom niekde v Anglicku. Mm -hmm. hej. Takže to boli tie momenty, kedy som si ja povedal, že že teraz je ten čas m, predať nejaký podiel. Uh -huh. To, je ten moment, kedy pochopíš, že vlastne tá konkurencia globálna, akákoľvek iná, je silnejšia ako ty a v nejakom čase by ťa zožrala, alebo by ťa mohla poraziť. Že to je, na keby teraz si uvedomil, že teraz je ten správny čas. Um, Nepohľadal by som to takto, že stále ty s nimi vieš zápasiť a uh -huh. súperiť, uh -huh. ale na druhú stranu, keď dneska vyberiem tie peniaze uh -huh. a dám ich do iného biznisu, tak dokážem z môjho pohľadu rýchlejšie rásť. To boli tie Tie zmeny, keď okay. kedy som to robil ja, hej. Takže sa pozrieme, keby zhodnotenie tých peniazí, že OK, teraz mám peniaze tu a tu už mi už nebudú tak raz rýchlo, ako keby som ich zobral a dal do niečo iného. Ale keď mám, že úplne, že oportunistický prístup. Nie, nie, to nie je oportunistický, lebo... Nie, nie, nie. lebo... Ja už som v nejakej obla... Oportunistický bol vtedy, keď o, vlastne, akože ty teraz zoberieš tie peniaze a ideš hľadať príležitosť, hej. Alebo keď vidíš príležitosť, tak rýchlo predáš a ideš do tej príležitosti. Mm -hmm. Ale toto je normálne, že rozumná stratégia, keď ja som si povedal, okay, že, že vybudovali sme dneska bistro, niekde sa nachádza, teraz potrebujeme investovať strašne veľa peňazí do inovácií, tak oh, možno by dávalo viac zmysel to predať niekomu, kto už tie technológie má, mm -hmm. lebo my už teraz technologicky dobehneme o 3-4 roky najskôr. Okay. Tak radšej nech to vystroje stále jednotka, ale nech je to s iným shareholderom. Ja si zoberiem tie peniaze a mám zároveň aj ďalších aktivít, do ktorých viem investovať, a už v tých aktivitách som. Hej, že už napríklad ja neviem, keď som predal Bistro, tak som pokračoval ďalej v real estate a ja už som tam mal 7 projektov, tak mám teraz aj aj 12. A, a to, nie je o, o, to nie je o tej príležitosti, ale to je o tom, že jednoducho presunul som nejakú časť aktív niekde. hej. Okay. Ale, ale sú veci, kde stále mám akože nejaký reziduál. Vždy by som si tam chcel nechať nejaký malý podiel. Hej. Prečo? Lebo všetkým tým veciam, do ktorých som, ktoré som vybudoval, verím. Hej že stále vám podielam v pokeci aktualitách, nehnuteľnosti SK, SK. a alebo jednoducho verím, že, že je to dobrý biznis. Aj Bystrevi som si chcel nechať podiel, ale to zobral niekto, kto chcel 100% alebo nič, hej? Posledná otázka, a blížme sa teda k záveru, je, to, že... Áno? inak toto je vlastne, že... Ty sa vrátiš k bytom, že? Určite nie, si by to o... povedať. Nie, nie, že toho som chcel <laughs> povedať, že, že keď ja som vybral ako keby, že ja vlastne, keď narastie tá firma na nejakú veľkosť, tak vyberiem ako keby časť toho zisku. Hej, že mm -hmm. ja som si vždy nechal podiel v tej firme, z výnikom mm -hmm. možno Bystra. Hej. Že som tam vždy, vždy nechal podiel, lebo, lebo stále verím v to, že ten biznis je dobrý, ale povedzme, že som si dal časť peňazí alebo majetku mm -hmm. stranou. To Áno. je to, čo som ja robil, hej. Áno. Že ja, keď A predal... iných biznisov, aby si vedel keby diversifikovať to svoje portfólio. Hej. Lebo jednoducho, poprvé že máš regionálnu diversifikáciu a potom máš akože tú industry diversifikáciu. A ja som mal vlastne, do roku 2010 som mal všetko v troch produktoch. Mm -hmm. Čiže v podstate sa ti môže kedykoľvek stať, že niekto robí nejakú zásadnú inováciu a ten tvoj produkt nefunguje. Takže som si povedal, OK, predám mm -hmm. nejaké percento v tej firme v tom roku 2010, ale nie všetko. Predal som 70% svojho podielu a tie peniaze som zobral a investoval som ich niekde inde a teraz zrazu máš dva rôzne esety, hej, a každý ide nejakou rýchlosťou, tento má problémy v fárne roky, tento v nepárne hej. roky. Hej. hej a zrazu znova v tom real som zazýbral nejakú časť peniazy a dal som ich bokom a do iného projektu. A, a, o tom to je, že vlastne mám zrazu viacej nôh, na ktorých stojím a mám tým pádom väčšiu šancu, že ten majetok dlhodobo udržíš. Ale sústredujem sa na dve oblasti, že mám fokus. Mm -hmm. Že jedna oblasť sú nehnuteľnosti na bývanie a nájom a druhá oblasť sú tie online digitálne projekty. Mm -hmm. Že neviem teraz, že, Aj, že do ideš. 20. oblastí hej. Hej, logicky. Povedz na konci dňa, keď si v niečom expert, tak ty tam vidíš najviac. Hej, že ty normálne, že keď v niečom si expert, tak tam vidíš všetky príležitosti, všetky hrozby. A keď nie si v žiadnej oblasti expert, tak vlastne akože to chodíš mm -hmm. do kasína, hej. Hej. A úplne najhoršia oblasť pre mňa je, že oblasť, ktorej ani nie si expert, a ešte, že ani len srnka netuší, ak tá oblasť funguje, hej, že... To je oblasť, ktoré, ktoré nikto netuší, ako funguje. Takže podľa mňa kryptomeny, že sú... Vieš, ako, porastu, že prečo by mali naraz budúci rok kryptomeny? Neduším. Naraz tu vieš prečo? Lebo príde viac veriacich. To je No to je taká ponzi schéma v podstate troška. Nie je to ponzi schéma, je to schéma založená, v podstate to veľmi podobné náboženstvu, hej? Že všetci len veria, že to porastie. Chápem. Ale, ale keď si vezmeš akcie, tak akcie, to znamená, že nejaká firma musí vyrábať, predávať, dosahovať zisk. Takže tá akcia má nejaký podklad, že prečo by mala rásť. Lebo tá firma buď aj. rastie alebo bude padať, aj, ale z duchu môžeš je veriť, že v budúci no, rok zarobí viac. Zrkadli nejaké hospodárenie, nejakú dividendu, čo ti prinesie. Nie každá nosí aj, dividendu, aj. ale sústredil by som sa na tie dividendové. No ale keď máš potom o nehnuteľnosti, tak zase máš niečo, že vieš, vieš si vyhodnotiť, hej, že je to región, kde sa stiahujú ľudia, takže tie nehnuteľnosti pôjdu hore, mzdy idú hore, takže nehnuteľnosti pôjdu hore. Zase máš dôvod veriť tomu, že pôjdu z nejakého dôvodu hore. Ale že akú hodnotu nosí Bitcoin? Hej, že mm. nevieš ju popísať. Takže áno, budú ľudia, ktorí na tom zarobia, alebo verili správnu, správnu elektronickú menu. Budú ľudia, ktorí na tom prerobia, lebo verili v tom nesprávnom čase a prestali v ďalšom nesprávnom čase veriť. A, ale jednoducho ja chcem robiť mm. biznise, ktorému no, normálne že rozumiem, že viem, mm. že prečo o 4 roky budem tam, kde budem. Mm. To už naozaj posledná otázka. A, veľa, Máš tam 20 si... ešte. Necháme si aj na niečo na ďalšie podcasty. Ale som ITčkár, ja to chcem <laughs> všetko vyklíkať. Neboj sa, dostaneme sa aj, aj k ďalším podcastom. Ale že ty si by, že sériový podnikateľ, viacero projektov, veľa z nich úspešných a podobne. Je veľa ľudí, ktorí rozmýšľajú nad podnikaním a sú takí, že by, že mám dať výpoveď a ísť, je to neisté, je to riziko a tak ďalej. Čo radíš týmto ľuďom, keď si to spýtajú, že má ísť do toho rizika, je to, to akby hodný každý, alebo, alebo sú momenty, keď si povedal, že vieš čo, že radšej nechoď, ty zostaň tuto pracovať, alebo je to pre každého. Tak ako niektorým ľuďom hovorím, že radšej nechoď pracovať, hej. <laughs> Ale to hovorím o podnikaní teraz. Ale že ako hovoríme o podnikaní, tak podľa mňa sa to hodí pre každého a teraz podnikať neznamená, mm. že musíš hneď zarobiť, že ja neviem, 100 miliónov. Podnikať môže znamenať, že bude zamestnáť troch zamestnancov, mm. urobíš si kaviaring, ktorá ťa bude živiť určite lepšie, ako keby si bol full time niekde zamestnaný. A toto je moja skúsenosť, že nepoznám veľa podnikateľov, inak nepoznám žiadneho podnikateľa, ktorý by zarobil menej, ako keby bol zamestnaný na full-time oh, job. a takí určite sú. No, nie to, sú. To, to, určite sú takým to im to nevyšlo, ešte skončili aj v dlhoch. No, ale oni už nie sú podnikatelia. No, to je pravda. <laughs> to je ten pozitív bias. <laughs> Chápem. Ďakujem ale... ti, hey, hey. ďakujem Milan za pokec. Bol, bolo by ešte o čom a necháme sa na ďalšie diely. Čau. Hey, dík, čau.